Prídeš po ťažkom dni domov, sadneš si, vyťahneš mobil a chceš si prečítať nejaký zaujímavý článok. Zrazu, zhora, zdola, správa, zľava, samé reklamy. Jedna o nevýherných žreboch, druhá sa ťa snaží presvedčiť, aby si kúpil tretí vysávač, pretože je zľavé a zvyšné dve promujú pochybný software. Dobre teda, ideš ich odkliknúť. Kde je ale ten krížik na odkliknutie? Na peši. Tatu som, nevidíš ma? A ty kde? Nevidím. Nevidíš me? Hej. No, tak ja som tu a ty tam. Áno, presne tak. Je ešte menší ako mikroškrabance na tvojom displeji. Klikneš milimeter vedľa a už si na stránke s vysávačmi. A tu ani nehovorím o reklamách, na ktorých musíš čakať, kým sa dajú preskočiť. Chce sa tohto trápenia zbaviť? Nie je problém. Európska únia nedávno spustila svoju vlastnú DNS, ktorá vie blokovať reklamy. DNS je dôvod, prečo ti do prehľadača stačí napísať youtube.com a nie 142.250.68.206. Prekladajú IP adresy na názvy za teba a ty si tak nemusíš pamätať čísielka, ale len názvy stránok. Európska únia taktiež spustila svoj DNS server, ten je zameraný na súkromie a bezpečnosť na internete. Na tvorbe sa dosť podielali aj naši bratši, pozdravujem do Česka. Skúšam ho už nejakú dobu a funguje veľmi spoľahlivo. Dokonca si vieš nastaviť rôzne úrovne blokovania, napríklad DNS, ktorá chráni deti pred nevhodnými stránkami, alebo DNS, ktorá blokuje reklamy, prípadne obe naraz. A ako si ju nastavím na mobile? Je to veľmi jednoduché. Klikni na nastavenia, sieť a internet, ťukni na súkromné DNS, vyber súkromný názov a napíš tam toto noads.joindns4.eu. Ak chceš iný spôsob blokovania, vyber si z týchto názvov. Daj si pozor, aby bol názov zadaný správne. A hotovo! Musím ťa ale upozorniť, že niektorým webom to prekáža, v lepšom prípade len odklikneš varovné okno, v horšom prípade ťa nepustí na článok. Vieš ísť však späť do nastavení, dočasne ťuknúť na automaticky, po dočítaní to vrátiš späť. Ver mi, tých pár sekúnd nastavovania stojí za tie ušetrené nervy s otravnými reklamami.